Registrácia do GS1 Slovakia prebieha online v 5 krokoch a končí vygenerovaním zmluvy. Formulár nájdete na hlavnej stránke pod objednať čiarový kód alebo v sekcii čiarové kódy registrácia objednať čiarový kód, prípadne v časti potrebujete čiarový kód. Teraz je potrebné doplniť chýbajúce údaje o vašej spoločnosti. Povinné údaje sú zvýraznené červenou farbou. V políčku popis činnosti uvedte, na čo konkrétne kódy potrebujete. Zvoľte typ roli podľa charakteru vašej činnosti. Ak sa zaoberáte priamou výrobou, pestovaním alebo chovom, vyberte prvú možnosť. Ak vaša činnosť spočíva v predaji produktov, či už vo veľkoobchode, maloobchode alebo distribúcii, vyberte druhú možnosť. Ak poskytujete služby a riešenia v danej oblasti, po zaškrtnutí vyberte konkrétnu kategóriu. Napríklad, ak vyrábate vizitky, zvoľte možnosť poligrafia. Fakturačné údaje sa automaticky načítavajú z Finstatu. Ak sa nezobrazia, doplňte ich podľa aktuálneho výpisu z obchodného registra alebo živnostenského listu. Kontaktné údaje musia byť pravdivé a aktuálne, najmä mailová adresa a telefónne číslo. Ak si želáte zasielať korešpondenciu na inú adresu, vyplňte aj poštovú adresu spoločnosti. Správne vyplňte aj kontaktné údaje. Opätovne pripomíname, aby ste uvádzali funkčnú mailovú adresu a telefónne číslo. V časti doplňujúce údaje platí, že ak ste začínajúca spoločnosť, do poľa tržby za minulý rok napíšte 0. Ak sa tržby nevyplnia automaticky, doplňte ich podľa údajov z účtovnej závierky. Zaznačte, či súhlasíte alebo nesúhlasíte s elektronickou fakturáciou. V prípade súhlasu nezabudnite uviesť mailovú adresu, na ktorú vám budeme zasielať faktúry. Informácia o zdravotníckych pomôckach pre USA je povinná, označte jednu z možností. Ak chcete zmluvu podpísať elektronicky cez Signi, označte toto políčko, nie je potrebné nič inštalovať. Označte súhlas s podmienkami a pokračujte na ďalší krok. V ďalšom kroku si vyberte, čo potrebujete označiť, či ide o výrobky, lokácie alebo palety. Pri každej možnosti nájdete informácie o správnom identifikátore a o tom, čo získate. Pri výbere výrobkov si zvolíte ich typ, bežné, s premenlivou hmotnosťou alebo veľmi malé. Pri bežných výrobkoch zadáte rozsah podľa počtu produktov. Pri ostatných dvoch typoch zadáte názov konkrétneho výrobku. Pozor, čísla pre výrobky s premenlivou hmotnosťou platia len na Slovensku. Pri lokáciách si vyberáte, či chcete jednu lokáciu, teda jeden GLN na identifikáciu celej spoločnosti. Viacero lokácií, ak potrebujete GLN aj pre jednotlivé pobočky, sklady či ďalšie miesta. Poslednou možnosťou je kategória paliet. Ide o etikety s kódom SSCC, ktoré sa umiestňujú na palety. V tomto kroku si volíte rozsah podľa počtu etikiet, ktoré budete potrebovať. Po výbere sa zobrazí suma alikvótnej čiastky. Ak sú údaje správne, pokračujte. Ak máte záujem o niektorú z doplnkových služieb, vyberte a označte svoju voľbu. Potom pokračujte na ďalší krok. Pre úspešné dokončenie registrácie si skontrolujte vami uvedené údaje a pokračujte na finalizáciu zmluvy. V poslednom kroku registrácie zmluvu dvakrát vytlačte, podpíšte a pošlite poštou do GS1 Slovakia. Ak ju podpisujete elektronicky cez službu Signi, tlačiť ju nemusíte. V tomto kroku si vyberiete spôsob platby prevodom alebo kartou. Ak zvolíte platbu kartou, po kliknutí na dokončiť registráciu budete presmerovaní na platobnú bránu a registrácia sa po úhrade automaticky dokončí. Táto možnosť je dostupná len pri rozsahu čísel 100 alebo 1000. Pri úhrade platobnou kartou vám požadované kódy pridelíme po doručení podpísanej zmluvy. Ak si zvolíte úhradu prevodom, po doručení podpísanej zmluvy v dvoch vyhotoveniach vám vystavíme predfaktúru. Po jej úhrade vám pridelíme kódy. Ak ste zmluvu podpísali elektronicky, pridelenie kódov závisí od zvoleného spôsobu platby. V prípade otázok navštívte našu webovú stránku v sekcii Kontakty.